Správy televízie Severka. V túto nedeľu sme si na adventnom venci zapálili prvú sviecu. Tá je symbolom očakávania a prípravy na narodenie Krista. Veriaci si po celom Slovensku nechali cez víkend požehnať adventné vence, aby ich príbytky naplnil pokoj a porozumenie. Samotný adventný veniec nesie v sebe veľa symboliky. Štyri sviečky predstavujú štyri nedele adventu, po ktorých očakávame narodenie Ježiška a svetlo sviece Vševidúceho a všade prítomného Boha. Adventný venec nás má sprevádzať jednotlivými adventnými týždňami a vyhnať z našich domovov nenávisť a spory. Naplniť ich má naopak Božou nádejou a láskou. V kostoloch zvyknú bývať skoré ranné omše, tzv. Roráty. Slavia sa každý deň adventu okrem nedele a prikázaného sviatku nepoškvrneného počatia Panny Márie, čo je 8. decembra. Špecifické sú tým, že veriaci si so sebou prinesú sviece a celá rorátna omša sa odslúži len pri svetle niekoľkých desiatok sviec. Kňaz sa oblečie do bieleho rúcha, ktoré symbolizuje svetlo, čistotu, radosť a oslavu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.